Nemôžem len tak zabudnúť na Juana Miguela. Láska jej života je preč. Nemôžem. No ani on to nemá ľahké. Mám teraz veľa starostí. Áno, to s tým súdom je šialené však. Áno, aby som bol úprimný, áno. Podarí sa im k sebe znovu nájsť cestu a naplniť svoj osud? Nespútaný aniel. V pondelok a štvrtok o 20:00 u vás doma.